Skupina Progres je stredoslovenským zástupcom z okresu Prievidza. Ide o skutočného matadora medzi skupinami nielen v rámci Slovenska, ale i Čiech. Najväčšiu zásluhu na to má ich účinkovanie v TV Šláger od jej vzniku. Odvtedy sa Progres objavuje v mnohých jej hudobno-zábavných programoch a veľa ich albumov bolo ocenených zlatými a platinovými platňami. Okrem ľudových piesní hráva Progres veľa vlastných skladieb, ktoré sú od kapelníka Karola Halána. Progres má napríklad na novom výbere z troch ročníkov Zlatého šlágra tri hity Život je pre nás dar, Veronika a Láska je anjel. Skupina Progres prichádza opäť do pesničiek z kasína. Milí priatelia, život je naozaj pre nás dar. Presne tak, ako to chlapci spievajú. Len samozrejme záleží na nás, či ho vieme a či ho chceme žiť. My v pesničkách z kasína, tu je pre nás život naozaj dar, pretože my vieme a chceme sa baviť pri dobrej hudbe. Nuž a zárukou perfektnej hudby nemôže byť nikto iný ako skupina Progres. Príjemný dobrý večer, takže sme tu opäť, ale vo dvojke s Karolom. No a dovolte, aby sme venovali niečo pre tie naše jarmilky. Takže nech sa páči.